Chcete tento výhľad? Tak vám ho ponúkam a k tomu aj štvorizbovú novostavbu od Ad hoc Architekti. Na viac ako 8 ároch sa rozprestiera priestranný dom, prístrešok pre auta a vklad nielen na bicykle. A v záhrade si nájdu svoj priestor na oddych tak dospelí ako aj deti. Moderné technológie sú samozrejmosť. Inteligentná domácnosť, rekuperácia, teplné čerpadlo a nabíjanie auta. Súkromná príjazdová cesta, slepá ulica, tichá lokalita, príroda a pritom náskok do centra. To všetko má dom na Šudoli. Nie náhodou patrí Šudol medzi najžiadanejšie adresy v Nitre. Bezpečná ulica, bez mestského hluku, pritom všetko dôležité po ruke. A pozemok dýcha voľnosťou. Je na ňom dosť miesta pre dom, parkovanie, detské hry aj relax. Dom na Šudoli ti dá pokoj aj priestor. Toto nie je dom, je to domov, kde sa architektúra spája s prírodou a dizajn s pohodlím. Zavolajte ešte dnes a zažite ho na vlastnej koži.